ktorý najprv bude mať takú úvodnú, asi zhruba hodinovú prednášku, odhadujeme. Možno aj dlhšiu. A potom uvidíme, koľko nám nechá priestoru potom na následnú diskusiu, ktorá by mala následovať. Takže si zbierajte podnety a potom sa vidíte. Ďakujem. Toto je téma, ktorá je mimoriadne aktuálna, lebo vieme, v akej situácii sa nachádza na Slovensku, ale aj vo svete. A všetci už veľa rozprávajú, ale oveľa menej sa podarilo úspešne vlastne niečo robiť aj v prevencii radikalizácie, aj v deradikalizácii, aj v protiradikalizácii, alebo counter-radicalization. A to preto, lebo veľmi často my si niecelkom presne určujeme, že voči komu vlastne hovoríme, na koho chceme pôsobiť, kto je vlastne tá cieľová skupina. Ja v tejto prednáške, ktorá bude mixovaná, najprv preskočím terminológiu a keď by treba, tak sa k nej vrátime. Budem hovoriť o troch ľuďoch, s ktorými som mal šancu teraz v posledných dvoch rokoch rozprávať, ktorí sú bývalí extrémisti. Tom Olsen je Nór, ktorý bol na Slovensku, patril k pravicovej nacistickej scéne, po niekoľkých väzeniach a po niekoľkých životných obratoch v Južnej Afrike a inde konvertoval a začal hlásať nenásilie a dneska vlastne pracuje pre políciu v rámci preventívnych programov, v rámci takého menšieho norského mestečka, ale chodí aj po svete a svojím príkladom ukazuje, že sa to vlastne dá. Patrí do takých hnutí, ktorým sa hovorí Exit Deutschland, Exit Sweden, Exit US. Možno, že sa podarí, že bude aj Exit Slovensko, kde bývalí radikáli sa vzdajú, odchádzajú. Ukazuje sa, že to je jedna z najúčinnejších spôsobov, keď títo ľudia potom rozprávajú vlastne ďalší. Týchto ľudí tí ostatní počúvajú, týchto ľudia poskytujú priamy vlastne zážitok. Exit má relatívne dobré meno v niektorých krajinách a trošku si pokazil meno v iných krajinách. V Exit Švédsko posledne má niekoľko škandálov s finančnými podvodmi, lebo predsa len to sú ľudia, ktorí sú bývalí kriminálnici, takže keď im dali do rúk veľké štátne granty, tak došlo k veľkému zneužitiu a dneska prehodnocujú vlastne stratégiu, takže aj Exit Deutschland, aj Exit Sweden trošku hovoria, že treba to robiť, ale opatrne. Christian Pičolný je človek, ktorý bol na Slovensku a príde na Slovensko v apríli, alebo v marci možno. A je to vlastne človek, ktorý je bývalý predstaviteľ White Pride v podstate fašistického hnutia v Amerike, ktorý bol hudobník, majiteľ proste obchodu s hudobninami, veľmi silným zapojený. A po 8 rokoch intenzívnej takéto činnosti vlastne to opustil, dneska zakladá organizácie, ktoré Life After Hate a ďalšie, kde vlastne sa snaží šíriť ideu toho, že dá sa žiť normálne bez násilia a robí to veľmi účinne. Bol taký americký film, veľmi známy, ktorý sa volal American History X. A trošku vychádza, alebo z veľkej časti vychádza z jeho osobného príbehu. Aj jemu proste zabili brata, až potom ako keby začal uvažovať nejakým iným vlastným spôsobom. Jesse Morton je z inej kasty obrátených radikálov. Jesse Morton je 37-ročný typický Američan, narodený v Amerike, vyštudovaný v Amerike, nemal nič spoločné s islamským radikalizmom, ale po takej kriminálnej činnosti a po niekoľkých väzeniach v jednom z nich narazil na človeka, ktorý zrazu vo všetkom mal jasno a ukázal mu, kde je sever, konvertoval na islám a postupom času sa radikalizoval a v tom väzení po rozhovoru vlastne s týmto človekom a väčšina z nich má tento veľmi podobný vývoj, tak stále viac si chápal, že tu je nepriateľ, takto treba zmeniť svet. Začal žiť úplne ináč, lenže súčasťou toho bolo to, že spolu s kamarátmi, keďže boli dobrí IT technici, tak vyrobili proste webové stránky, ktoré verbovali mladých ľudí ako islamských bojovníkov a tí mali potom na starosti
veľkú časť výbuchov. On v jednej fáze toho rozhovoru, keď sme rozprávali, tak trošku až tak sa chválil, že za to obdobie polovica asi tých výbuchov, čo boli, tak to bolo z našej, ako my sme tomu vlastne akože prispeli. A on chvíľkami to ľutoval a chvíľkami proste bol taký rozpačitý. Teraz bol odsúdený na 1,5 roka väzenia. Vo väzení niečo sa stalo, takže po 3 rokoch väzenia sudca ho prepustil na slobodu. Jediné vysvetlenie pre mňa je, že začal spolupracovať s FBI a že poudával svojich bývalých kolegov a dal mu také informácie, za ktoré proste opustili. A vnútorne sa on prerodil, vnútorne sa dostáva vlastne z toho, začal študovať na Columbia University, začal proste viesť antiradikalizačné programy a prevencie programy z práce s mládežou. Není tak ďaleko ako tí dvaja, ktorí o tom píšu knihy a rozprávajú a tak ďalej, ale je to zaujímavé to, že je to taký ten príklad islamistického ex-radikála, ktorý obrátil a ktorý na to ide ako keby z inej strany. Čiže budem hovoriť o týchto troch vlastne ľuďoch a z kníh, ktoré mne sa pozrelo teraz čítať v poslednom čase, najviac mňa oslovujú takéto traja ľudia vlastne, o tých budem viac vlastne hovoriť. Mark Jurgensmeyer je religionista, ktorého špeciálne zaujímali náboženskí teroristi a má jednu fantastickú knižku, ktorá vyšla aj v češtine Teror v mysli Boží, kde on rozpráva s kresťanmi, ktorí robia útoky na potratové kliniky, rozpráva s islamistickými radikálmi, rozpráva s buddhistami dokonca, ktorí sa zapalujú a robia násilné vlastne činy, rozpráva s rôznymi, so židmi, ktorí robia rôznorodé teroristické proste útoky a prichádza na to, že je to vlastne ono vlastne veľmi podobné. Hľada sa s ostatnými zase ľuďmi, nakoľko je tam dôležitá tá ideológia a nakoľko je to psychologický proces, ktorý je veľmi podobný všetkým iným. Je taký nemecký odborník, ktorý sa volá Harald Weinböck, ktorý bol na Slovensku, aj ľudí chodí na Slovensko, a on hovorí, že on je to vlastne jedno. Či je to bývalý islamista, kresťanský fundamentalista, pravicový, lavicový, či je to niekto, kto vyšiel zo sekty, z náboženskej sekty a snaží sa toho vlastne zbaviť, alebo je to dokonca niekto, kto sa vzdialuje z drogovej závislosti, tak ten proces vyzerá veľmi, veľmi podobne, lebo tí ľudia sa zbavujú starej identity a hľadajú novú identitu a v nejakej fáze dochádza k obratu. Skoro nikdy to nie je tak, ako o tom rozprávajú. To, že kde je ten križovatkový moment, to si oni spätne dotvárajú. My všetci máme tendenciu vytvárať si spätne konštruovaciu históriu a povedať, že toto bol ten moment, keď sme pozreli do očí, krvavých očí toho Černocha, tak tam som pochopil, že toto nemôže robiť. Christian Pichon toto rozpráva. Ďalší povie, že tam bol jeden moment, keď vlastne sme tam dobili toho človeka a ja som zrazu zistil, že ten človek sa mi nemstí, ale správa sa ku mne slušne, hoci ja som na dne, ako hovorí Tom Olson. Tak toto je ten moment, keď ja som za týždeň zrazu pochopil, že svet môže byť iný. Títo odborníci hovoria, že treba to počúvať a treba proste im pritakávať a tešiť sa z toho, že povratili, ale to, že čo prispieje k tomu obratu, to my vlastne nevieme povedať. My vieme povedať, že je tam veľa faktorov naraz, niekoľko desiatok, že si spätne tí ľudia vyrobia príbeh a jeden z nich označia, že to bol ten kľúčový moment. My to máme radi, novinári to milujú, lebo aj radi proste jedno osvietenie a jeden proste moment, ktorý proste bol obratom. Ale realita je taká, že veľa vecí proste prispieva naraz a je to proste proces dva kroky vpred, jeden krok vzad. To je ako remisie, ako poznáme u alkoholikov a u drogov závislých, že tí ľudia málo kedy sa stáva, že by naraz to usekli a zrazu už boli vo všetkom vlastne iní. Čiže aj keď robíme s radikálmi a chceme, aby sa nejako zmenili, nemôžeme očakávať, že raz proste oni pochopia a jeden zážitok spôsobí to, že oni obratia. Tých zážitkov môže byť veľa a na rôznych ľudí môže fungovať niečo vlastne rôzne. My na tom neviem presne, že ku komu hovoríme, keď hovoríme ľuďom. Takže ja som v tejto fáze povedal asi tri také, trošku o tej cieľovej skupine, o tom, jak si ju stereotypizujeme. A potom som povedal tri také psychologické aspekty, ktoré pomáhajú k deradikalizácii.
A potom by som asi povedal to, že aké vlastne boli pokusy podľa rôznych vlastne ľudí, či už v rámci väzenia, alebo v nejakých iných vlastne situáciách, alebo trošku to iné vo svete a trošku to iné u nás. Najďalej z Európy vyzerá, že je Nemecko. Rádovo asi 30 tisíc radikálov, väčšinou pravicových radikálov, ktorí registrovala polícia, ktorí páchali rôznorodé činy, ktoré sú vysoko násilné, tak dneska asi o tretinu vlastne majú menej po 15 rokoch intenzívnej činnosti. Čiže to je asi jediná krajina, ktorá môže dokumentovať, že máme nejaký čiastočný úspech a pritom robia obrovské množstva vlastne draho platených programov zo štátnych zdrojov, súčasne z iných vlastne neštátnych vlastne zdrojov, doplňajú sa, informujú sa, je tam hustá proste sieť takých inštitúcií, ktorá sa snaží rôzne vlastne na to ísť. A najviac o tom píše taký človek, ktorý sa volá Mark Keller, ktorý je šéfom takéto nemeckej organizácie, ktorá sa venuje deradikalizácii. A napísal tam čerstvo takú knižku, ktorá sa volá Understanding the Radicalization, kde robí hodnotenie rôznych programov v Európe a v Nemecku hlavne. A ukazuje, kde to bolo úspešné, kde to bolo neúspešné. A je výborný v tom, že používa čerstvé údaje z posledných dvoch rokov a má dobrý vlastne prehľad o tom, lebo je to proste veľký problém. Tretí človek, ktorý pre mňa je zaujímavý, je Scott Atran. Scott Atran je, Mark Keller je psychológ a taký politológ, ale Scott Atran je etnológ. Je to človek, ktorý proste na to ide ináč, je ho zaujímavá kultúra a stará sa a je pohádaný so všetkými ostatnými, lebo tí zdôrazňujú výrazne úlohu ideológie a on hovorí, že no, nie je to celkom tak hrozne dôležité a ľudia proste bojujú nie preto, že by až tak verili a až tak mali jasno v tom spôsobe, akým obraňujú Korán a Hadidy alebo Mein Kampf alebo nejaké lavicové extremistické proste predstavy o spoločnosti. Veľká časť tých ľudí to robí preto, lebo to robí ich kamaráti. Veľká časť ľudí to robí preto, lebo tá súdržnosť v tých sieťach, lebo to naplnenie nejakým zmyslom svojho života je dôležitejší faktor než tá ideológia a jedna časť z nich, veľká časť z nich ani nevie, do čo ide a keď argumentujú ideologicky, tak vidíme, že tam sú často veľké lapsusy, lebo oni sa vlastne nevyznajú. Boli také aj trápne pre nich trápne situácie, že islamskí bojovníci navrbovaní z Tunisu a z Nemecka a z Francúzska, ich sú najviac vlastne z európskych krajín a ináč Tunis je jednoznačná zásobareň islamských bojovníkov pre Daesh, pre ISIS, tak časť z nich zistili potom, že si kupovali také knižky ako Islam for Dummies, že oni nič nevedeli o islame, ale len keď už sa začínali radikalizovať, tak ako keby si ešte dotvárali tú ideológiu a zdôvodnenie vlastne toho, prečo to vlastne robia. Ale nebolo to tak, že by oni boli hlboko veriaci, že by hlboko proste boli o tom presvedčení a preto išli proste bojovať. Keď sa hľadalo, že aké mali profesie a vzdelanie a záujmy takí tí najväčší teroristi a bojovníci, najextrémnejší extrémisti typu Muhammad Atta alebo takéto, čo robili útoky na dvojičky, tak sa zistilo, že prekvapujúco, veľká časť z nich mala vysokoškolské vzdelanie, veľká časť boli z bohatých alebo stredných vlastne rodín, ale takmer nikto neštudoval religionistiku, neštudovali islám v madrasoch alebo niekde inde. Oni neskôr, ako keby začali individuálne proste to študovať, veľká časť z nich v zahraničí, nie doma, ale niekde vyšli a tam sa radikalizovali. A málo bolo medzi nimi ľudí s humanitným vzdelaním, minimum, veľa ľudí s technickým vzdelaním. Čiže tá ideológia v zmysle osvojenia si nejakých princípov, ktorým by sme verili, u tých lídrov nehrala proste zjavne až takú rolu. Muhammad Atta bol stavný inžinier, ďalší boli technici, veľmi dobrí mnohí z nich v IT, ale neštudovali náboženstvo, filozofiu, pochopenie vlastne sveta a dokonca, keď to moc študovali, tak sa deradikalizovali. Keď už moc, ako keby proste náboženstvo nie je iba jedno a nejaké väčšie súvislosti,
tak zrazu ako keby stávajú sa váhovými intelektuálmi a tí sa nikdy nezapalia proste pre pravú proste vec, lebo príliš veľa vedia a príliš veľa poznajú, že pozná to toto, tento typ učenia, my poznáme už iných. To si aj iní všimli, aj keď Denis Dennett, taký známy americký filozof, ktorý skúmal študujúcich ktorí študovali religionistiku alebo študovali za pastorov, študovali náboženstvo, tak zistil, že keď moc ako študovali, tak sa stávali ateisti alebo agnostici. Takže škola musela proste to proste robiť s tým niečo, lebo nevedeli, čo s tým majú robiť, lebo oni postupne strácali vieru, čím viac o tom vlastne vedeli, ibaže veľká časť z nich sa bála to proste verejne priznať, lebo tam sú aj iné tlaky, nielen to, že čomu ja vlastne verím. Ale ten tlak okolia a tak ďalej bol tak silný, že nebol také jednoduché vystúpiť zo školy a povedať. Veľká časť z nich sú hlboko frustrovaní, hlboko nespokojní, ale nedá sa povedať, že by vo svojej podstate preferovali a tešili sa vlastne z násilia. Takisto, jak oni majú proste svoje stereotypy, ako oni majú tendenciu redukovať vlastne ten svet, tak aj my máme tendenciu k takýmto stereotypným videniam. My väčšinou máme proste tendenciu, lebo to uľahčuje život, vidieť ľudí v nejakých hotových vlastne štruktúrach. Ukážem taký príklad. Keď sa povieme, že jak vyzerá násilný, mačistický agresor, tak je taký hokejový tým Oilers, hrdiná hviezda Patrick Maroon, ktorý, kde je nejaká výtka, tak to nevynechá. Vrhne sa a mláti sa a má povedať, že to je ten hulvát, ktorý kde môže, tak tam sa proste ako mláti. No Patrick Maroon, keď sa novinár spýta na jeho syna, že jeho syn oblečený v tričku Oilers ho povzbudzoval, no pozrite sa, čo ten Patrick Maroon urobí. Hulvát, mačista, divočák. Is that kind of what led to what turned into an important goal to at least give you a point, your goal out front and the deflection? Yeah, absolutely, you know. We had a really good breakout there and News came in and supported and, you know, Drysdale came in and, you know, great play and just, we just got it through. And, you know, I always taught myself I had to get to the net and, you know, good things happen. So, you know, I felt good tonight, especially in my hometown. Yeah, what the goal was great, but I wonder what you think of this reaction by your son and family. It's pretty cool. Pretty emotional, but pretty cool, but I don't get to see him as much, and he's pretty special. And he thinks that of you as well. Hey, Patrick, thanks a lot. Christmas is on the way, more time with Anthony. Absolutely. Okay, thanks, Patrick. Appreciate it. Čiže pozor na to, nerobme si proste stereotypy, že proste ľudia sú len také alebo taký, lebo tento človek na jednej strane je proste divoký agresor a hľúvať a nevnechať jednu bitku, ale keď vidí syna, že ho proste povzbudzuje, tak celý sa roztíti a proste rozplače sa, lebo sú Vianoce a ja nevidím toho svojho syna tak často a proste má obidve proste tie stránky. Aj veľa ľudí, ktorých my vnímame nejakým spôsobom, má obidve vlastne tieto stránky. My veľmi často vidíme, že tu platia všetké psychologické mechanizmy, ktoré sprevádzajú radikalizáciu. Mnohé také slabé výskumy sa tomu venovali. Spomeniem pri z nich, Henry Teifel má takú teóriu o minimálnej skupine. O tom, že ak my máme tendenciu robiť, spájať sa okamžite medzi sebou a veriť si proste, lebo sú patrí do skupiny, lebo je to obecne ľudská záležitosť. Empatickú medzeru je koncept od Emily Brunova, ktorý za chvíľko nem poviem, hovorí, že pozor na to, empatia nefunguje tak, že sme empatickí alebo neempatickí. My môžeme byť hlboko empatickí a súčasne v jednej oblasti kľudne znesieme zabíjanie tých nepriateľov, tých nie našich. Kognitívna slepá škvrna je koncept, ktorý má Irene Scopelity, ktorá hovorí, že my máme slepú škvrnu a na niečo, takisto jak v zraku, vo videní, tak takisto kognitívne máme menší vlastne obzor. Teifel dávno, pre 40 rokmi, robil taký pokus, kde sa snažil pochopiť, jak sa tvorí vlastne koncept malej skupiny. A robil to veľmi jednoducho, že proste povedal ľuďom, že pozrite sa na skupinu týchto obrazov vľavo a skupinu týchto obrazov vpravo. Toto robil nejaký maliar a toto robil nejaký iný maliar. Ktorý sa vám viacej páči? No a časť ľudí povedal, že mne sa páči viacej tento a druhý, že viacej tento. A potom povedal výborne, takže proste raz, je možné, že
na základe toho, že sa mu to páči, tak niečo máte možno aj podobné v tom cítení a v tom prežívaní a tak ďalej. Takže prosím vás, dajme dve skupiny a skúste povedať v tej skupine, ako vidíte týchto ľudí proste zo svojej skupiny a z tej druhej skupiny. Môžete pridelať body alebo peniaze v niektorých pokusoch, alebo môžete s nimi proste ich charakterizovať. A skoro vždycky tí ľudia hovorili, prisudzovali viac bodov tej našej skupine. Hoci nás nespája nič iné, len to, že obidlo sa nám páči Klee alebo Kandinsky. A dokonca ešte ani to neplatilo. Oni ich rozdelili náhodne. Oni im len povedali, že vy ste skupina, ktorá má rada, nepovedám, že Klee, ale proste tých tú ľavú skupinu obrazov, a vy máte radi tú pravú skupinu obrazov. A zrazu tam vzniká taký pocit, že my k sebe patríme. Potom ich rozhodili náhodne, rozpočítali ich, proste vylosovali a tak ďalej. Ale zrazu proste mali tí ľudia pocit, že to je jasne vidieť, že jak k sebe patríme a jak proste máme podobné veci, na rozdiel od tých druhých. Takže keď máme pridelať body, tak to urobíme tak, aby sme získali hlavne my, naša skupina. A tento človeku tomu dám viacej, než tomu druhému. Keď zmenili tie pravidlá, že nemali šancu robiť to tak, že aby dávali, okoľko menej dajú druhým, tak o toľko viac dajú svojim, ale keď dávali svojim, tak dávali aj tým druhým, tak vymýšľali všelijaké stratky, jak to urobiť tak, aby rozdiel medzi našimi skupinami bol čo najväčší. Hoci ten rozdiel bol falošný, ten bol len pocitový, že my sme asi si tí naši. Takže v druhej časti pokusu im povedali, že počúvajte, my sme trošku vás oblblí, my sme vás nerozdelili podľa tých obrazov, my sme vás rozdelili úplne náhodne. Nie, to nemyslíte vážne. Áno, áno. No, je to možné, že sme rozdelili náhodne, ale tá náhoda akorát tak vyšla, my sme sa zišli ľudia, ktorí sme po hodinom rozhovore pochopili, že my sme naozaj proste v sebe podobní. Nie, ale vy ste náhodne rozdelili. Nie. To síce ste nás náhodne rozdelili, ale dopadlo to tak, že akorát sme sa proste zišli takí, ktorí si rozumieme. Nie, vy si rozumíte, pretože ste hodinu spolu rozprávali. Nie. My sme pocítili, že naozaj proste k sebe patríme. Lebo tam funguje efekt minimálnej skupiny. Vnútorskupný favorizmus tých, ktorí patria k nám a tých, ktorí nám nepatria. A niekedy stačí hodina rozhovoru a niekedy stačí, že im povieme, že máte spoločný vkus, estetický, úplná blbosť, ktorá dokonca nie je ani pravdivá, ale už máme tendenciu proste sa spolčovať a veľmi ľahko vzniká to, že my k sebe patríme a sme iní než tí ostatní. Druhú skupinu pokusov zaujímavú robil Emil Bruno. Emil Bruno je taký psycholog, ktorý proste jeho zaujímali konflikty, takže zobral na tábor, ktorý vymysleli pre nejakých asi 150 detí, takých, myslím, že to boli 9 až 12 roční, chalani a dievčatá, katolíkov a protestantov. Ale povedali, že teraz nám ide o to, že vy ste všetci z Írska, ale chceme proste zažiť 3-týždňový tábor, úžasný a tak ďalej, a budeme proste spolu. A robili všetky aktivity spolu, takže spolu kreslili, a spolu hrali na hudobné nástroje, a spolu súťažili, a spolu hrali všetky športy, a spolu trávili dlhé hodiny rozprávaní, takže dokonca vznikli autentické kamarátstva medzi protestantami a katolíkmi, takže že tí decka naozaj po čase ten rozdiel zmizol. Po niekoľko dní stačilo na to, asi týždeň, že zrazu už nebolo poznať ten rozdiel. A tí výskumníci boli celí nadšení a všetko proste bolo fajn. A tešili sa, jak proste ako napíšu, že takto to treba robiť a tá integrácia musí vyzerať takto a takto. Lenže v posledný deň tábora vznikol drobný konflikt medzi dvomi chalanmi o nejakú blbosť, na ktorej sa tí dvaja pobili. Zhodou okolností katolík a protestant. A tí okamžite začali privolovať ako až svojich kamarátov, takže z bitky dvoch 10-ročných chalanov vznikli bitka 80 a 70 proste chalnov, ktorých tí vychovateľi neboli schopní rozdeliť, museli volať potom ako sanitky a museli proste ich násilne proste rozdeliť a tak ďalej. A zrazu všetko to, čo sa 3 týždne darilo, tak všetko bolo preč, lebo identita rovnakej viery zrazu začala byť tá najdôležitejšia. Čiže pozor na to, ten Bruno hovorí, jak je to možné, že toto sme všetko robili. Tí chalani úprimne proste keby prestali na to vlastne myslieť, a formuloval neskôr taký koncept, ktorý nazval, že je tam empatická medzera. Všetaké iné teórie, hot a cold empathy. Ale toto je koncept taký, že my vieme sa vcítiť do druhého, ale v niektorých momentoch zrazu ako keby ostáva nejaké miesto,
ktoré súčasne, že ja dokážem byť proste dobrý a ľutostivý a súcitný a chápajúci a tak ďalej, dokážem byť nenávistný voči tým nejakým jedným. My vieme sa hlboko vžiť s niekým, kto vo filme je bojovník, ktorý bojuje za tú správnu vec a súčasne hlboko nenávidí toho nepriateľa, ktorý z hodou okolností je taký istý bojovník, len je proste na druhej strane. Je taký výskumník z tej sady, ktorý sa volá Sageman, a ten robil pre americkú armádu. Na mal tú smolu, že bol psychológ, a potom najprv bol chirurg, potom bol psychiatér, a robil proste za americkú stranu prípravu mujahedinov, keď vymýšľali stratégiu a pripravovali sa v bojoch proti Sovietskému zväzu v Afganistane a tak ďalej. No a ten Sageman hovorí, že my sme boli dosť zmetení, dosť to bolo hrozné, lebo z roku na rok všetci tí, ktorých sme proste pripravovali, zrazu ich americká armáda označila za nepriateľov. Najprv my sme ich volali, že národno-oslobodzací bojovníci, hrdinovia, ktorí porazili ten Sovietský zväz. Afganistan sa nedal, aj vďaka našim radám. No ale že potom tí ľudia obratili zbrane, mali takisto boli oblečení, takisto boli tie isté samopaly, všetko bolo fajn. Oni začali útočiť proti nám, lebo Usama bin Laden proste ich viedol. A my sme zrazu zistili, že tých všetkých ľudí, ktorí proste boli tí národno-oslobodci bojovníci, dneska sú to teroristi. No ale oni robia to isté, čo byli proste predtým. To je vec nášho označovania. Empatická medzera hovorí, že ľudia, ktorí dokážu byť agresori, majú v sebe aj nejakú empatickú zložku. Keď robili rozhovory a analýzy teroristov, ktorí bojovali proti dvojčkám, tak našli v históriách nepochopiteľné súčasti, kde oni hovoria, že oni sa hlboko, úprimne a veľmi účinne starali o svojich blízkych v nemocniciach. A pomáhali v svojich komunitách tak, že chodili robiť s chudobnými. A oni dokázali byť veľmi empatickí voči tým chudákom moslimom, ktorí boli z ich komunít, a súčasne neváhali robiť bombové útoky a natvrdo proste ničiť všetkých, ktorí boli neveriaci. Čiže pozor na to, my máme v sebe empatickú medzeru a neplatí to tak, že by sme boli iba empatickí alebo neempatickí. My môžeme byť empatickí s výnikom niečoho. My nechápeme, keď vidíme tie obrázky, že na Facebooku vidíme, že je proste tam babka domácky založená s vnúčatami v náruči psíčka a hovorí, že tých cigánov dávno už ste mali dať do plynu. A teraz spúkame na to, že v profile Facebooku vidíme proste sympatickú babku, ktorá hlboko miluje svoju rodinu a svoju záhradu a súčasne dokáže povedať, že vláda mala dávno topiť tie lode s tými utečencami. Jako to, že proste takto amatérsky pripustia to, že oni tam plávajú, že keď nám tu proste priplávajú, čo už s nimi budeme robiť? Čiže nemajú v sebe proste pocit pre ten rozpor, oni dokážu byť naozaj veľmi ľútostiví, milí vo svojim vnúčatám. Aj suseda, keď je pravý Slovák, tak ako znesú, ale súčasne dokážu hlboko nenávidieť tých druhých. A to pochopenie, proste označiť ich za fašistky, je nešťastné, lebo ono to celkom tak není. Oni tak napolo majú fašistické zmýšľanie a napolo majú vysokohumanistické zmýšľanie pre svoju rodinu a pre tých našich. Je tam také stereotypizné redukcia rozlučovacích schopností. Tak ako vo vizuálnych schopnostiach my pri zrakových vnímaní vidíme toto. Novorodenec vidí svet takto. Keď má 4 mesiace, 4 týždne, vidí to takto. Keď je dospelý, tak to vidí takto pekne ostro a dokáže rozlučovať veľa proste farieb. Tak to isté sa deje v našom kognitívnom vlastne poznávaní. My na niektoré veci si musíme vypracovať etickú citlivosť. Na niektoré hodnotné veci my sa časom iba učíme proste, ako to robiť. A tak, ako to ide s vývinom, tak takisto tá cesta je možná aj opačne, žiaľ Bohu. Keď ľudia vidia svet takto farebne a mačka to nevidí až tak presne, lebo má potlačené niektoré farby, červenú a zelenú,
tak časť ľudí nielen vizuálne, ale naozaj aj v kognitívnom chápaní to má takto isto. Na niektoré veci proste sú slepí a ani nikdy sú, ani nie sú z toho vedomí, ale je to presne ten istý obraz ako v zrakovom vnímaní. Niekdy máme slepú škodnú, že vidíme iba nejakú výsek skutočnosti a preto vlastne to interpretujeme, tak to interpretujeme. Čiže toto je teória slepej škodny, kde keď zisťovali taká Irene Scopel ľudí, že či na niečo ste necitliví, na niečo niečo neviete, nakoľko sa v tom vyznáte, tak tí ľudia, ktorí priznávali tú slepú škodnú a hovorili, že no ja môžem mať takéto vlastnosti, tak boli schopní zmeny a dalo sa s nimi pracovať. Tí ľudia, ktorí boli presvedčení, že ja tú slepú škodnú nemám, tak to boli tí, ktorí mali najviac dogmatické myslenie a bolo to najhoršia vlastne kombinácia. Skúsme sa pozrieť na to, že ešte jeden príklad ako tohto istého. Mark Stegman, to je ten človek, ktorý vlastne musel prehodnotiť ten slovník z tých národnoslovcových bojovníkov na teroristov. Tak potom, keď už mal také zásoby, on všetkých poznal, tých teroristov, lebo kedy si ich školil, ešte keď boli národnoslovci bojovníci, tak pozbieral 500 z nich a má takú poslednú knižku, ktorá sa volá Misunderstanding Terrorism, to je úžasná, teraz to vyšlo. A urobil takú vec, že hovorí, že poďme sa na to pozrieť, že aká je predstava, aký je osobnostný profil teroristu a realita. A hovorí, predstava naša je taká, že to sú takí tí chudobní, špinaví, nevzdelaní. A tá realita pozor na to môže byť taká, že to sú takí, jak ten Breivik. Ktorí môžu byť veľmi dobre vzdelaní. A dokonca veľká diskusia môže byť normálny. Oni majú nejaké asi osobnostné iné nastavenie, určite sú akcentované osobnosti a psychopati, ale z hľadiska normality možno, že my musíme uznať, že oni môžu byť normálni a môžu normálni sedieť do basy, lebo sú si vedomí a plne pričetní a robia to proste vedomé, pretože uverili nejakej ideológii. Naša predstava väčšinou je, že teroristi a radikáli, to sú tí chudobní vyrastajúci v biedných dysfunkčných rodinách, top teroristi, 3 štvrtiny pochádzali z vyššej či strednej vrstvy, 90% vyrastlo vo fungujúcich rodinách s prítomnosťou oboch rodičov. To v Európe, toto boli islamskí teroristi. To v Európe ani nemáme, že 90% by malo oboch rodičov v rodine. A tamto vzdelanie, sú to mladí, násoroční, primitívy, bez životnej skúsenosti a bez vzdelania. Preto sú manipulovateľní. Tak ako zistili v biografii tých 500 ľudí, priemerne, keď sa pripojili k džihadu, bolo 26 rokov, 2/3 mali vyššie vzdelanie, hoci v ich krajinách vyššie vzdelanie má iba 5 alebo 6% populácie, tak z nich to malo 2/3. Väčšina hovorila 3-4 jazykmi. Hovoríme o tej top špičke, áno? Teraz hovoríme o teroristoch, tých, ktorí to plánujú, vymýšľajú, vedú, ktorí sú tí lídri. Nehovoríme o tej base, ktorí ich nasledujú potom. Naša predstava je, to sú religiózni fundamentalisti. No, výskumy ukázali, že pred pripojením sa do teroristických štruktúr neboli veľmi nábožensky orientovaní. Religiozita dramaticky vzrástla po vstupe do hnutia. Naši fašisti a sympatizanti fašizmu, predtým, ak sa radikalizujú, väčšina z nich moc netuší, čo bolo. A majú tendenci proste oslovať Tisa, ale preto by provokovali učiteľku, alebo je to také zaujímavé. Je to také nonkonformné. Až keď sú dlhšie vnúti, až vtedy si začínajú čítať, až vtedy proste začínajú proste sa stotožňovať so symbolmi a nikdy to nie je ani také podstatné. Len si získavajú status. Predstava je, že to sú psychicky choré, nestabilné osobnosti. Sageman hovorí ako psychiatr, väčšina z nich sú normálne komponované osobnosti, normálne komponované s akcentáciou k sociopatii. Majú akčné agresívne črty, vyhľadávané vzrušenie a podnety, narcistické sklony, štiepenie, teda tá snaha oddeliť to dobré som ja a to zlé vo mne sú tí druhí. Bežní ľudia, keď sú veľmi zralí, to sa nepodarí u väčšiny, ale bežný zralý človek, keď je veľmi zralý, tak proste dokáže neštiepiť. Proste príjme, že ja mám v sebe tie dobré črty, aj tie zlé a dokáže s tým žiť, že to som stále ja. Ja som ten dobrá, ktorý pomáha ľuďom a je vzdelaný a fajn a sympatický človek, ale súčasne som ten závislivý,
útočný, občas blbec. A zrelí ľudia s tým dokážu proste žiť, nezrelí, vytesnia to zlé a povedia, že oni sú takí a preto ja sa musím brániť. A tie svoje vlastnosti, ktoré premietli do tých druhých, tak vlastne voči ním sa potom bránia, externalizujú, robia teroristickú psychologiku, Gerald Post tak nazval, to je to štiepenie. Tí ľudia stále sa musia brániť a preto stále potrebujú sa zbrojiť, preto sa stále potrebujú organizovať, lebo oni to vnímajú tak, že sa bránia. Tá osobnosť je stávaná tak, že preniesie tie svoje negatívne predstavy na to okolie. Potrebujú mať konkrétne nepriateľa. V konkrétnom prípade, ako to vlastne vyzerá, takýto proces radikalizácie a deradikalizácie. Potom príbeh z Anglicka, takýchto teraz sú žiaľ Bohu už stovky. Je to príbeh proste matky, ktorá zrazu zistí, že jej syn sa radikalizuje. A hoci bol vychovaný fajn a detstvo bolo úžasné a všetko bolo fajn, niečo sa stalo, keď mal 21 rokov a zrazu zblbol. Najprv ako 19-ročný začal vyznávať islám, konvertoval, potom začal chodiť do nejakých podozrivých mešít a potom stále menej o ňom vlastne ako vedela a potom zrazu zistila, že on sa nachádza v Somálsku. Tomorrow morning, these terrorists will go to battle. Amongst them is a British man, Thomas Evans. Thomas Evans, tento bielý. I said to him that I was worried that he had died, and he said to me, well, I wouldn't be on the phone to you, would I? He said, I don't have phones in paradise. Thomas Evans je medzi čiernymi zbulbovníkmi zrazu bielý Angličan. What had made him go from this life to that? Ktorý z nejakého dôvodu sa objavil v Somálsku, pridá sa hnutiu Al-Shabaab, veľmi militantné islamistické vlastne hnutie, ktoré operuje v Somálsku a trošku v Kenii. Prihlásil sa k Al-Kaide a zrazu zistí tá matka zhrozená, že on jej volá, že tam sa dostal. On sa pýta, že ja si tam dostal, povieš v aute. A on povie, že ako v aute, že bol som prikrytý dekou. A zrazu ona šokujúco zistí, že je v tejto situácii. Takže nevie, čo má vlastne robiť, vyhľadá antiradikalizačného sociálneho pracovníka v Anglicku a snaží sa vymyslieť stratégiu, ako ho dostať späť do Anglicka. Keďže tie vzťahy sú rozbité, zjavne on s ním nechce proste rozprávať, tak hľadá, kde to mohlo s ním vniknúť, aby mal s ním o čom rozprávať, lebo on je pravidelne volá domov raz za čas a ono sa snaží nájsť nejaké témy, ktoré by proste to spôsobili. Napríklad nachádzajú také témy, ako že mu povie ona, že počuje, že si v Somálsku, pozri sa vonku z okna teraz, že či vidíš mesiac. A on povie, že áno, je tam mesiac, vidím ho pred sebou. A on povie, vidíš, ja vidím ten istý mesiac, tu na Birminghame. A my sa dívame na to isté vlastne a sme trošku spojení a hľadá nejaké zbytky matersko-synovského niečoho, aby dokázala s ním nachádzať niečo, čo sa tam deje. Antiradikalizačný sociálny pracovník robí normálnu analýzu, kde všade to vlastne mohlo vzniknúť a o čo sa môžeme oprieť. Pozrime si, jak vyzerá tá analýza. Ona príde do toho strediska. Syn jej hovorí, že ty si dobrá matka, ona hovorí, nie som dobrá matka, keby som bola dobrá matka, tak ty by si neskončil tam u týchto zabijakov. Mike, the Active Change Foundation, please help her do this. Could I have done more to stop him? I can understand why you wish you could have done something more, but the doing isn't over. There are still things that we can do. Going forward, we know you still got contact with your son. Yeah. What we're hoping to do is construct a number of narratives for you to use going forward. It's a toolkit based on an emotional anchor or psychological anchor with the focus of getting him back here. Jeden prístup v antiradikalizačných snahách je, že tí ľudia idú po tom, že sa snažia psychologicky pochopiť a robiť osobnú analýzu tých ľudí a snažia sa pochopiť, čo ich priviedlo k tomu, že sa dostali tam, kde sú.
sú iné prístupy, ktoré hovoria, prosím vás, neblhnite, stačí nám disengagement, stačí nám, že sa oni dostanú z toho a prestanú bojovať. A to, že sa ostanú radikálne, nevadí. Po nejaký čas možno sa podarí, že sa aj deradikalizujú, ale nejaké prístupy hovoria, nie, treba ich deradikalizovať, treba, aby oni pochopili, že násilie není cesta. Tento je zástanca toho prístupu takého analytického, chápajúceho. The first step is to map out how Thomas was recruited. There's two events, event number one and event number two, which create some sort of trauma, yeah? Where Michael and Thomas experience. Could be separation, could be anything like that. The breakup of my marriage obviously had a huge impact on them. But they share that experience. Further along down the line, ona sa rozviedla s mužom, muž odišiel do zahraničia a dvaja bratia, jeden zostal s ňou a druhý zostal proste inde. A ten kurátor sa snaží analyzovať, že ktoré boli tie traumy, ktoré mohli viesť toho chalana, že to spracoval takto a aké má proste ako vysvetlenie, čo nenávidí a prečo. A ide krok po kroku s matkou. Event number two occurs, where is only Thomas and a distant person. Thomas met this girl and he was passionate enough with her. They were in love with each other, but just things went wrong and it broke up. And he was devastated. They both were. Now he's searching. This is the searching phase. We move on to Mosque 1. So then this is the slippery slope to Mosque 2. It could be the people within the institution, might not be the institution itself. Yeah, the people who attend, yeah. Yeah. All right. Now, we know. There's a third event, employment and stuff like that. So we have to look at that. That's a potential. Tomáš sa rozišiel s dievčaťom, nevidel to spracovať, hrozne ako bol depresívny, hľadal nejakú proste istotu, nejaký zachytný vlastne bod a konvertoval na islám, našiel mieru milovnú vešitu, potom prešiel do inej, kde zrazu matka má podozrenie, že začal byť proste iný. Ako našiel nejaký zachytný bod, ale súčasne nejakým spôsobom sa asi v tom čase už radikalizoval. Súčasne našiel si zamestnanie, ale keďže zistili, že je moslim, nevieme, či to bolo naozaj tak, že toto bol ten hlavný, tak ho vyhodili, lebo nemohol nosiť ten habit taký a upozorený výzorom proste na seba. Asi robil aj nejaké iné veci, ale proste vyhodili ho zo zamestnania a nadobudol pocit krivdy a toho, že to sú vlastne nepriatelia, ktorých ako treba, ktorí nikdy nás nemajú radi, nás moslimov, vlastne v Anglicku. Yeah, because when he became a Muslim and he grew a beard, he lost his job. Because he could no longer be employed because of his appearance. And not only his appearance as well, it was his attitude had changed. So now he's properly pleased. Yeah. Because that's the one example that if I dress as a Muslim and try to act as a Muslim, I'm going to lose employment as a Muslim. Yeah. Yeah. Not good. That's the third vulnerability factor, because now I've got no employment and now I've got a grievance. Yeah. What happens then? He really had another job straight away, more or less. Okay. How did he get that job? He told me through the mosque. It was someone he knew through the mosque. Somebody from Islam gives him a job. Yeah. Lost one with you, get one with you. Yeah. I'm signed up. I suppose actually him losing his job played to their strengths a little bit, didn't it? A lot of little things. Že kurátor prichádza s matkou, nejaké záchytné body, jak asi on vidí svet teraz, a jak ho má postavený, a jak má sformulované, že prečo nás nenávidia moslimov, a prečo mňa vyhodili z jednoho zamestnania, ale potom nejaký iný dobrý moslimi mi dali proste zamestnanie, a súčasne mi hovorili, že takto je celý ten svet postavený, lebo my sme súčasťou tej celosvetej umy a jediná cesta je proste, že my sa budeme spájať a tak ďalej. A snaží sa z ňou nájsť nejaké tie záchytné body. Na to, keď to robia, tak vlastne oni pripravujú stratégiu a pri každom ďalšom telefonáte ona sa snaží nadviazať na niečo spoločné a hovorí to takým spôsobom, aby si rozumel vlastne s tým synom, kde sa dá možno niečo vybudovať vlastne. Ten proces môže trvať vlastne mesiace. Čo myslíte, ako to skončilo? Tomáš Ivans telefonuje vlastne s matkou, matka s kurátorom. Čo si myslíte, jak to skončilo? Dobre, poďme sa pozrieť
asi to skončilo ináč, jak si myslíte. Days after she last saw her son, Sally has received the phone call she's been dreading. A photograph is circulating on social media of a dead Al-Shabaab fighter. As well, that forensic tests are expected to confirm that a British man was among the 11 Al-Shabaab fighters who've been killed during... Že dva bieli bojovníci boli v tej jednotke Al-Shabaab a pri jednom z útokov proste ho zabili. A matka teraz sa vyrovnala proste s tým, že toto sa proste stalo a na jednej strane to cíti ako úľavu, lebo už je to jasné a na druhej strane stále tam zostáva to, že či mohla proste robiť viacej a tak ďalej. Takže telefonuje jeho žene v Somálsku. Jeho žena má už dieťa s ním, je 13-ročná Somálčanka a ten stred kultúry je úžasný. Proste to je nepochopenie dvoch úplne iných vlastne svetov. Takže pozrieme si, jak vyzerá rozhovor svokry s nevestou 55-ročnej s 13-ročnou, kde... Pozrieme si, jak to vyzerá. Je tam tlmočnička, ktorá sa snaží to tlmočiť. In the days and weeks after, condolences pour into Sally's home. People wanting to remember Thomas. But Sally has heard nothing from Somalia and is concerned for Thomas' wife's funeral. Tomošnička. Tomošnička, ale Tomošnička, ale Tomošnička, ale she says, I'm happy. He's died as a martyr fighting for what he believes in. And I believe that he's in paradise. And I'm really happy for him. Nevesta hovorí, ja som hrozne šťastná, lebo padol ako martýr a už je teraz v nebi, už je to fantastické, som hrozne šťastná. Matka nechce veriť vlastným učiam, či to je hra, ale či to naozaj tak môže cítiť. Could you just thank her for when she was with her king and wish her well? I'm not about to share her sentiments, obviously. Suda, Hakim, hoi su hei kudehli, oma santa hei ma hui kehli ila lisei oole tekni. She's a bit confused. She said, so what's going on? Is his mother not happy? Nevesta sa pýta, prečo mama nie je šťastná? Však on je v nebi. Vôbec to nechápe. Yes, I am angry, Tana. She's asking me, is his mama or baby? I am in comparison to her, yes. How they refer to the elders. Yeah, yeah. She says, you shouldn't think this way. You should think that your son is in heaven and he's joyful in heaven and in heaven he's explaining to people. He'll be burning in hell for what he's done. Čiže nevesta hovorí, nechápem, prečo nie ste šťastná, však je v nebi, je radosne tak ďalej. Matka hovorí, není v nebi, bude sa škvariť v pekle za to, čo robil. Ten kurátor jej donesie potom zápisy z výsluchov a tak ďalej a tam z toho vyplýva, že oni tam zabíjali dojčatá a tak ďalej, že ten je syn ako tiež s nejakým nožom tam proste osobne zabil niekoľko tých deciek vlastne. Lebo v tom ošiali proste takto to veria, lebo to boli kresťani teda, tie decká, čiže neveriaci. Tá matka sa s tým vyrovnala zaujímavým spôsobom, vlastne nakoniec veľmi konštruktívne, že sa pridá k hnutiu, ktoré vystupuje proti radikalizácii a proti terorizmu. A hoci je to nepríjemné, hoci nevie, jak s tým proste pracovať, tak nakoniec ide na fundraisingové podujatie, ktoré zbiera peniaz na to a zdieľuje poprvý raz vlastne príbeh jej syna. Pozrieme si, jak to vyzerá.
This evening, she's attending a fundraising event for a counter-extremism foundation to tell her story publicly for the first time. Hello, everyone. Imagine discovering the death of your child on Twitter and being both devastated and relieved at the same time. Devastated because the child you brought into this world was killed after being brainwashed into pursuing a murderous cause. But relieved because the death of your child meant that he could no longer harm innocent people. During the days and weeks that followed Thomas's death, I would reflect on the time I was holding him in my arms, seconds after he was born, and whispering his name into his ears. Tommy Evans, Tommy Evans. I often ask myself how my son Thomas went from being a sweet boy full of energy and humour and cute mischief to becoming a senior member of the terrorist group Al-Shabaab. I stopped asking myself the question when I discovered how toxic and venomous and deadly Islamist radicalisation can be, because it doesn't only destroy the lives of the young men and women who are struck by its spell, but it also indirectly devastates the lives of the parents and siblings of such radicalised men and women. I don't claim to be an expert on extremism and radicalisation, but I am no longer going to suffer in silence and isolation, because that would be playing into the hands of the recruiters. I once thought that no one cared for what families of terrorists go through, but I was wrong, because society does care. And I hope that my story serves as a footstep towards stamping out the threat of Islamic radicalisation. Thank you. Vlastne štruktúr. 60 z nich takto vlastne skončilo, boli zabití, alebo nevie sa proste o nich nič. A ďalšie tisíce proste sú na ceste. Stále sa ISIS darí vďaka dobre urobenej propagande získať mladých ľudí. A není jasné proste, jak je to vlastne možné. Nevieme všetky mechanizmus, čo tam vlastne sa deje. A to, čo vieme, je, že vo Francúzsku moslimov je 6-7%, ale sympatie k ISISu vyjadruje 23% mladých vo veku do 25 rokov. Čiže to nie je vec náboženskej identity a totožnosti, to sú tí naši, to je nejaké nadšenie pre to, že dať životu nejaký zmysel, robiť niečo veľké, čo mení svet, niečo, čo má impact. Dneska som čítal nejakú manažerskú knižku, takú, že taký jeden šéf nejakej firmy sa sťažuje, že tam generácia Y a mladší, že sú úplne blázniví, že oni vo všetkom chcú hneď mať impact. Takže teraz stretol nejakého človeka, čo mu povedal, že robím vo firme 3 mesiace, ale som nespokojný. Prečo? No tak zatiaľ nevidím žiadny impact. Ja mu povedal, že po 3 mesiacoch však to sa len učíš. Hej, ale ja by som chcel, aby niečo som proste priniesol a zmenil. Hej. A že to ten dôraz na to, že my musíme proste robiť niečo, čo je proste veľké, patrí k tomu kozmologickému obdobiu. Keď má človek 17 až 25 rokov, tak mal by mať proste to obdobie, že chce zmeniť svet. A je to v poriadku, len je dôležité, kto tam proste ako sa vyskytne proste blízko neho. Keď sa rozprával s tým Chrisom Picciolinim, tak on hovorí, že ja som bol proste dezorientovaný, mladý, 16-ročný, nevedel som, čo chcem a proste všetko proste, ja som hľadal niečo také, že čo môžem vlastne robiť. No a objavil sa človek, ktorý proste mi vysvetlil, že tí Židia ovládajú svet a proti tomu treba vystúpiť a treba sa zbúriť voči tým korporáciám a establishmentu a tak ďalej.
A ja som zrazu počul niečo také, že to dáva, to má logiku. To proste dáva to riešenie, že kto je tu jasný ten nepriateľ a čo sa dá robiť voči tomu. To nie je takéto rozplizlé, jak tam tu rozprávajú v škole o demokracii a tak, ale to má jasnú logiku, kto ovláda ten svet a kto je ten nepriateľ. A to som ja proste pochopil vtedy a to bolo proste atraktívne. Lebo som mal 16 rokov a myslel som takto. A to dneska tento Kristian hovorí, keby vtedy prišiel baletný umelec, tak stal by som sa baleťakom. Ale proste nacista. A my môžeme proste povedať, že to je nezodpovedné a že to je vymyslené a že on takto sa ospravedlňuje a vymýšľa si teraz ako nejaké zdôvodnenie. No ale časť toho proste takto funguje. A žiaľ Bohu, nefunguje to tak, že my keď máme tu extrémistu na jednej strane a úplne opačnú názoru polu na niekoho na druhej vlastne strane, takže my keď označíme toho extrémistu, toho, kto je, sa tu blíži k tomuto alebo hrozí to, tak keď ho onalepkujeme, tak on sa prebudí a vytriezve a povie si, že no tak tu keď niekto mi povie, že som fašista, tak ja teda fašista nie som, to teda si vyprosujem a zobudí sa, vôbec nie, to neplatí. My keď mu povieme, že ty si fašista, on povie, tak ty ma takto označuješ, no tak ja budem proste sa snažiť pochopiť, čo to je teda takéto. A keď ty ma chceš vo mne, chceš toto vidieť, no tak ja teda ti ukážem. Je niekoľko takých štúdií, ktoré ukazujú, jak dochádza k zmenám postoja. To, čo určite nefunguje, nevieme, čo funguje celkom presne, nefunguje je onalepkovať niekoho na začiatku, lebo on si ten postoj utvrdí. On vôbec nebude proste, to vôbec nepomôže, to tú situáciu zhorší. A keď sme v tej situácii, tak tí ľudia potom majú tendenciu eskalovať. Oni budú proste robiť stále silnejší krok a keď ich potrestáme, tak oni budú ešte vlastne horší krok a my polarizujeme situáciu a eskalujeme, nie deeskalujeme. A ten spôsob eskalácie väčšinou vlastne nepomáha. Ukážem vám jeden filmík, kde sa ukazuje, že to, čo sme sa už naučili ako keby z Severného Írska je, že radikalizovanie proste dvoch polov, keď sme neústupní, tak vlastne iba veci zhoršuje. Margaret Thatcher a jej vláda v 80. rokoch, 70. a 80. rokoch, mali proste postup taký, že Severné Írsko nemôže byť samostatné, tých teroristov z tej IRI a z ďalších organizácií treba anulovať, treba ich eliminovať. To je tá prostá cesta. A keď je niekto terorista, tak je terorista a s teroristom sa nevyjednáva. A 20 rokov, kým sa s teroristami nevyjednávalo, mali niekoľko tisíc mŕtvych a každodenné výbuchy, ktoré boli stále horšie a horšie. Pozrime si, ako vyzerala tá situácia až do momentu, kým začali, kým už nevolili teroristi, a tým nezačali s nimi vyjednávať. Toto je príbeh z väznice z Mace, kde držali lojalistických teroristov, tých protestantských, tá väčšinou protestantských, aj katolických, tých, ktorí boli väčšinou z IRA a neskôr potom Sinn Féin, ale oni všetkých proste zvážili do tej väznice. V jednom období v tej väznici bolo asi 1500 proste ľudí a tá väznica bola jedna z najtvrdších vlastne v Írsku a ona sa stále pritvrdzovala, lebo v jeden moment vláda proste dala pokyn, že tí, čo sú boli tí bojovníci z IRA, to nie sú žiadni ľudskoprávni a iní národoslobodci bojovníci, ktorí bojujú za svoj proste národ, za samostatnosť. To sú normálni kriminálni, to sú normálni teroristi a netreba ich odlišovať vo väznici tak ako iní.